Počkaj, stoj. To si to zasekol. Skús. Dobre? Si celý? Trocha si to rozbehol. Ja som nevedel, že je to tu také dojebané. Však sme tadiaľ to šli. No si to nepamätáš. Potom sa zbadal a už bolo neskoro. Ma štuklo. Poďahneme to dozadu. Počkaj. Máš tam neutrál, to je v prvom rade, aby sme... Čo? Samo, tento automat tam pôjde. A pôjde dozadu? Že to bude jednoduchšie odhodiť predok. Podľa mňa ho je... No poď, tak. Ja si to sme sa zavešili, ale formálne. Počkaj. Odhodiť predok sem. Toto bolo zrkadlo. Aj toto. Zrkadlo odletelo? Aha, Toto je odlomené. Aj to je len tyčka odlomená. Poď, chytíme to, ešte odhodíme. Predok stačí hore vyhodiť. Počkaj. Dobre to dopadlo. Tak takto som si to nepredstavoval. Si to filmoval? Ak tam blíka červené, tak to filmuje stále. Nie, nebliká. Blíka. Filmuje stále. Tak to budeš mať. Tak to si ma rovno. Dobrú scénu.